127. raz sa po Slovensku objavili v uliciach žlté narcisy ako symbol nezištnej pomoci ľudí dobrovoľne prispieť v boji proti rakovine. Ľudia boli príjemní, usmievaví, dobrovoľníci hodnotili, že sú ochotní prispievať. Keďže vonku naprieč Slovenskom sme mali 4,5 tisíc pokladničiek, potrvá zhruba 2 týždne, kým údaje, ktoré dostaneme od jednotlivých spoluorganizátorov, dáme dohromady. Aj Žarnovica sa tradične zapojila do tejto zbierky, tentoraz na jednom pevnom stanovisku. V Žarnovici mobilná pokladnička nebola, iba vlastne toto jedno stanovište, ktoré sa nachádzalo na Majovej ulici, pri stánku so zmrzlinou, kde mohli občania prispievať od 7 do 16.30. A v podstate tieto dni sa ten narcis, keď hovoríme o tom dni narcisov, mení na taký symbol solidarity, spolupatričnosti, ľudskej vzájomnosti a práve pripnutím tohto kvietka tak spolu nažívame s tými bojovníkmi s onkologickým ochorením. Prispievate pravidelne do tejto zbierky? Áno, pravidelne určite. Máte aj niekoho v rodine, že viete, že tá podpora tam ide? Nie zatiaľ. Dievčence, páčia sa vám narcisky? Áno. A chodíte s maminkou stále na tieto zbierky? Áno. No treba pomôcť. Dobrá vec. Aj si spomeniete, ako dlho už chodíte každý rok? Fú, ja už mám 70 rokov, takže už dlho. A je niekoho v rodine alebo z blízkeho okolia máte, kto trpí na rakovinu? Manžel trpel. Zomreli mi svokrovci na rakovinu obidvaja. Aj pani Debnárová je pravidelnou prispievateľkou a nie len do tejto zbierky. No tento rok, keďže vypestovala svoje záhradke živé narcisy, nejaké doniesla, aby potešila iných a ženám v stánku ešte každej tulipán. 3-1 narcisov, tak sa patrí a ja si to viem ako oceniť. Tak, ja som mala, vyše 150 ich bolo, ja som to rozdala kamarátkam. Keďže vo štvrtok prialo aj počasie, ľudia vo väčšej miere chodili a aj prispievali. Kým minulý rok sa na jednom stanovisku Žarnovici vyzbieralo niečo vyše 1700 eur, tento rok to bolo zase o niečo viac. Vyzbieralo sa tu 2041 eur aj 16 centov. Tento rok sme prišli s tou novinkou, že zbierka bude pokračovať aj v piatok a v sobotu a ten, kto nezískal narcis vo štvrtok v uliciach, môže ísť do prevádzok Tesco, DM, drogerie, Dr. Max lekárni a tu je možnosť ešte prispieť a získať narcis. To je taká vec, ktorá v minulosti nebola. Zároveň, kto by ešte chcel prispieť, SMS číslo 848 je funkčné a platné do 28. apríla. Je možné prispieť ešte cez našu stránku denarcisov.sk priamo na účet zbierky.